Kapitola 3. O poznaní božstva a o rozhodnutí pre stvorenie sveta. O kráľu najvyšší a pane najmúdrejší, aké nevyspytateľné sú súdy tvoje a nevystihnutelné cesty tvoje. Rimanom 11.33. Nepremožiteľný Bože, ktorý si živí na veky, ktorého začiatok nie je známy. Kniha Sirachovcová 18.1. Kto pochopí tvoju veľkosť a kto je hodný veľkého tvojho diela? Alebo kto ti môže povedať, prečo si stvoril tieto veci? Rimanom 9.20. Si vyvýšený nad všetko a náš zrak ťa nemôže dosiahnuť a náš rozum ťa nemôže pochopiť. Buď velebený, mocný kráľ, lebo ty si ráčil zjaviť mne, svojej otrokyni a biednemu pozemskému červíkovi veľké sväté tajomstvá a nevyspytateľné záhady. Povýšil si prebývanie moje, pozdvihujúc dušu do výšin, v ktorých som videla zjavy, ktoré nie je možné popísať. Videla som Pána a Stvoriteľa všetkých vecí. Videla som velebnosť bytosti, ktorá je sama od seba prv, než stvorila všetky iné veci. Neviem, akým spôsobom mi to bolo ukázané, ale viem, čo som videla a pochopila. Jeho velebnosť, obsahujúca všetky veci, vie, že keď hovorím o jeho božstve, je moja myseľ nečinná, moja duša stiesnená, moje schopnosti sú nečinné a vyššia časť mojej bytosti opúšťa nižšiu, telesnú časť, pohrda všetkým, čo je zmyselné, a vznáša sa k svojmu milovanému, zanechávajúc bezživotné telo, ktoré by mala udržovať pri živote. Pri takých výletoch a vychádzkach lásky moje oči pretekajú slzami a jazyk onemie. Ó, môj najvyšší a nevystihnutelný Pane, nekonečný predmet môjho poznávania, aká som zničená pri pohľade na Teba, nezmerateľného a večného, a ako sa zvíjam v prachu, sotva sa poznávajúc. Ako sa môže odvážiť moja nepatrnosť a biednosť obdivovať Tvoju vznešenosť a velebnosť? Oživuj, ó Pane, moju bytosť. Posilňuj môj zrak, vdýchni život do mojej bázne, aby som bola schopná popísať, čo som videla, a tak splnila Tvoj rozkaz. Videla som najvyššieho a zároveň som pochopila, ako jeho velebnosť je sama od seba. Bola mi udelená jasná vedomosť a správny pojem, čo to znamená Boh nekonečný vo svojej podstate a vlastnostiach, večný, nadovšetko vznešený, bytie v troch osobách, jeden pravý Boh. V troch osobách, z dôvodu trojakých činností, navzájom sa poznávajúcich, navzájom si rozumejúcich a navzájom sa milujúcich. Jeden, ako pre zaistenie tohoto dobra večnej jednoty. Je to Trojica Otca, Syna a Ducha Svätého. Otec nebol učinený ani stvorený, ani splodený, nemôže byť rozplodzovaný alebo mať počiatok. Videla som, že Syn vzniká iba z Otca, večným plodením, a sú si rovní vo večnom trvaní, a že je počatý plodnosťou Ducha Otcovho. Duch Svätý vychádza z Otca i Syna účinkom lásky. V neviditeľnej Trojici nie je ničoho, čo by mohlo byť nazývané prvou alebo poslednou, väčšou alebo menšou.
Všetky tri osoby sú rovnako večné a večne rovnaké. Je to jednota podstaty v trojici osôb. Tie osoby nie sú zmiešané, aby tvorili jedného Boha. Ani božská podstata nie je rozdelená alebo oddelená, aby tvorila tri osoby, ktoré sú celkom rozdielne, Otec, Syn a Duch Svätý, predsa však sú jedno a to isté božstvo, sú si úplne rovné v sláve, vznešenosti, moci, večnom trvaní, v nesmiernosti, múdrosti, svetosti a vo všetkých vlastnostiach. Hoci sú to tri osoby, ktoré obsahujú všetky tieto nekonečné dokonalosti, je to predsa iba jeden pravý, svätý, spravodlivý, mocný, večný a nezmerateľný Boh. Obdržala som tiež poznanie, ako táto trojica poznáva seba jednoduchým pohľadom a nepotrebuje žiadne nové alebo zvláštne poznanie. Otec vie, čo vie Syn, a Syn a Duch Svätý poznajú myseľ Otcovu. Porozumela som, ako sa navzájom milujú rovnakou a nezmerateľnou láskou, aká je ich jedna, nerozdeliteľná a rovnaká jednotnosť vedomia, lásky a činnosti, aká jednoduchá je ich netelesná a neviditeľná prirodzenosť, božská podstata pravého Boha, v ktorej sú zlúčené všetky dokonalosti v ich najvyššej a nekonečnej miere. Naučila som sa tiež poznávať hodnotu tých dokonalostí najvyššieho Pána, že je krásny, bez škvrny, veľký bez miery, dobrý, bez potreby obmedzovania, večný, bez dĺžky času, silný, bez akejkoľvek slabosti, žijúci bez známky slabnutia, pravdivý bez klamu, prítomný na všetkých miestach, ktoré naplňuje a nezaplňuje, je vo všetkých veciach bez zaberania nejakého miesta. Niet žiadnej nezrovnalosti v jeho láskavosti ani žiadneho nedostatku v jeho múdrosti. Vo svojej múdrosti je dokonalý, v rozhodnutiach presný, v súdoch pravdivý, vo svojom zmýšľaní na najvýš tajomný, vo svojich slovách na najvýš pravdivý, v skutkoch svätý, v bohatstve prehojný. Žiadne miesto nie je mu príliš široké a úzkosť miesta ho nestesnáva. Jeho vôľa sa nemení, zármutok mu nespôsobuje bolesti, minulosť u neho nekončí a budúcnosť neprichádza. Ó, ty večná bezrozmernosť, aké nesmierne priestory som v tebe videla. Akú nezmerateľnosť vidím v tvojej nekonečnej bytosti. Zrak sa neobmedzuje ani neunavuje v hĺbkach tvojho bytia. Je to nemeniteľná podstata, bytosť nad všetky bytosti, najdokonalejšia svetosť, nezmeniteľná pravda. Je to nekonečnosť, dĺžka, šírka, výška a hĺbka, sláva i jej pôvod, pokoj bez únavy, dobrota nezmerateľná. To všetko som videla súčasne, ale nedostáva sa mi schopnosť všetko dôkladnejšie popísať. Videla som Pána, ako bol pred stvorením čohokoľvek, a s veľkým úžasom som pátrala zrakom, kde by bol trón najvyššieho, lebo najvyššie nebo nebolo, ani nižšie. Nebolo ani slnko, ani mesiac, ani žiadne hviezdy, ani nejaké prvky, iba Stvoriteľ,
bez akýchkoľvek tvorov. Všetko bolo prázdne, bez anielov, bez ľudí, bez zvierat. Pochopila som, ako sa musí nutne uznávať, že Boh má svoje bytie sám od seba, že sám sebe postačí a nepotrebuje veci stvorené, pretože je taký nekonečný vo svojich vlastnostiach pred stvorením, ako i po stvorení vecí, a tieto vlastnosti bude mať po celú večnosť, pretože sú v ňom ako v samostatnej, nestvorenej podstate. Žiadna dokonalosť, ktorá je v sebe čistá a podstatne ako taká, nemôže jeho božstvu chýbať, pretože Boh jediný je, ktorý je. V ňom sú všetky dokonalosti stvorených vecí v najvyššej a nevýslovnej miere. Všetky ostatné veci, ktoré existujú, majú svoju existenciu iba z tejto nekonečnej bytosti ako prvej príčiny ich pôvodu. Vyrozumela som, že najvyšší bol v pokojnom stave svojej bytosti, keď tri osoby, podľa nášho ponímania vecí, sa rozhodli poskytovať svoje dokonalosti ako dobrovoľný dar. Pre lepšie porozumenie musím pripomenúť, že Boh sám od seba rozumie všetkým veciam jediným, nedeliteľným, veľmi jednoduchým, okamžitým úkonom. Nemusí pri ich poznávaní ísť od jednej veci k druhej, aby svojim rozumom rozoznal a pochopil najprv jednu vec a potom pokročiť k poznaniu iných a skúmaniu, aké spojenie majú s tými, ktoré už poznal. Boh pozná všetky veci vo spolok a všetky naraz, bez rozlišovania, čo bolo alebo čo bude, lebo všetky veci naraz a spolu sú v jeho božskom poznaní a vedomí, tak, ako sú obsiahnuté a uzavreté v jeho nekonečnej bytosti od ich prvého počiatku. V tomto poznaní Boha, ktoré sa obyčajne nazýva vedou jednoduchého rozumu, podľa prirodzeného poriadku, v ktorom rozumové poznanie predchádza činnosť vôle, nesmieme prehliadnúť istý postup, ovšem nie času, ale v prírode. Lebo podľa nášho spôsobu pozorovania vecí najprv uvažuje samotnou rozumovou činnosťou vôľa, oddelenie od rozhodnutia niečo urobiť. V tomto prvom stupni či okamihu tri božské osoby úkonom rozumu prehlásili, že je príhodné vykonať zvláštne dielo a stvoriť tvorstvo, ktoré bolo, je a bude. Aj keď nie som hodná, aby som poznala poriadok, akým sa Boh riadil, alebo ako ho my, obyčajní ľudia, môžeme pochopiť podľa zákonov tvorenia, predsa si jeho velebnosť ráčila všimnúť moju žiadosť, ktorú som v tom ohľade urobila. Žiadala som ho, aby mi zjavil, aké miesto v Božom pláne zaujímala Matka Božia a naša kráľovná. A podľa svojej najlepšej možnosti napíšem, čo mi odpovedal a ukázal, a poviem tiež niečo o poriadku, ktorý som s pomocou Božou poznala o týchto jeho ustanoveniach. Roztriedím ho podľa okamihov či chvíľ, pretože ináč nemôžeme našu poznávaciu schopnosť prispôsobiť schopnostiam božským. Táto veda sa nazýva vedou zjavenou a pozostáva z božských predstav či obrazov tvorov, ktorým Boh ustanovil dať existenciu a ktoré sú dielom jeho múdrosti, ktorou pozná tvory s nekonečne väčšou presnosťou, než my ich môžeme poznať. Táto božská vedomosť je jedna,
veľmi jednoduchá a nedeliteľná, ale veci, ktoré vidím, sú mnohé a pretože je v nich akýsi poriadok, podľa ktorého niektoré sú prvé a iné nasledujú, preto je potrebné túto vedomosť Božej múdrosti a poznanie jeho vôle rozdeliť na mnoho okamihov alebo období či výkonov podľa toho, ako odpovedajú rôznym poriadkom stvorených vecí. Pretože existencia niektorých tvorov pochádza od iných, preto sú závislé na iných. Podľa toho my hovoríme, že myslel na jednu a určil ju prvú než druhú, a druhú kvôli tej prvej, a že keby si nebol prial alebo zahrnul do svojho vopred poznaného plánu prvú, nebol by si prial ani druhú. Avšak z tohoto spôsobu reči nesmieme sa pokúšať vyvodiť domnienku, že Boh urobil rad výkonov rozumu alebo vôle. Skôr tým chceme iba naznačiť, že jedni tvory sú závislé na druhých a že nasledujú jeden po druhom. Aby sme ľahšie pochopili spôsob tvorenia, používame poradie vecí, ako ich vidíme, pre označenie výkonu Božieho rozumu a vôle pri ich stvorení.